Existuje nejaká nadprirodzená dimenzia? Svet mimo toho, ktorý poznáme? Existuje život po smrti? Naozaj existujú anjeli? Môžu naše sny obsahovať posolstvá z neba? Dokážeme preniknúť do starovekých tajomstiev nadprirodzená? Sú zázraky uzdravenia skutočné? Sid Roth strávil 35 rokov výskumom tajomného sveta nadprirodzená. Pripojte sa k Sidovi v tejto časti programu To je nadprirodzené. Je tu opäť Sid Roth, vitajte v mojom svete, ktorý je prirodzene nadprirodzený. Po celom svete sa deje tak veľa čudných vecí, ktoré musia mať nadprirodzený pôvod, že som požiadal o vysvetlenie svojho priateľa L.A. Marzulliho, ktorý strávil posledných pár rokov života výskumom týchto vecí. Väčšina ľudí o tom okrajovo počula, ale netušia, aké vážne tieto záležitosti sú a na aké veci v budúcnosti poukazujú. Iste ste si všimli nárast počtu katastrofických udalostí, ako sú zemetrasenia a tsunami. Divné vrtochy počasia, neočakávane sa zjavujú tajúplné diery v zemi, dokonca geologické sondy pri hĺbkových vrtoch zachytávajú tajomné zvuky zvnútra zeme, dôveryhodní ľudia hovoria o únosoch ufónmi, objavili sa nevysvetliteľné zmrzačenia dobytka, ktoré dokázateľne neurobila ruka nejakého šialenca. V písme boli zjavené tajné kódy, ktoré hovoria o budúcnosti a máme tu tajomstvo čísla 666 znamenia šelmy. L.A., mne je úplne jasné, že Boh si vás osobne vyvolil, aby ste robili tento výskum. L.A. bol vychovaný ako katolík, ale keďže tam nevidel nič nadprirodzeného, tak ho to znechutilo, čo nasledovalo. Keď prvý raz videl niečo nadprirodzené, myslel si, že je to dobré, ale nebolo to, bolo to démonické. Zapája sa do New Age, ale má v tom všetkom riadny zmätok, dostáva sa do sekty duchovného vodcu Maharáži, odchádza za ním, aby pobudol v jeho ašráme, stáva sa súčasťou jeho orchestra, s ktorým robí turné po 10 mestách, a prichádza vrchol. Stretnutie v Astrodome v meste Houston. Aký bol vlastne cieľ tohto stretnutia v Astrodome? Bolo to stretnutie jeho oddaných stúpencov. Bolo tam veľké očakávanie, že sa zhromaždia desiatky a desiatky tisícov ľudí, ale nestalo sa. Bolo ich tam možno 20 000. Celé to stretnutie sa nazývalo Milénium. Povedali nám, že toto stretnutie zmení náš život. A naozaj to aj zmenilo môj život. Pretože keď som vtedy sedel v orchestri na pódiu, tak som niečo uvidel. Ukázalo mi to, že asi to, čo vidím, nie je celkom to, čo som si myslel, že to je. Čo ste vlastne uvideli? Myslím, že to nebolo niečo, čo ste hľadali. Dostali ste zjavenie toho, že za tými ľuďmi bolo niečo. Bolo tam obrovské javisko a za ním bolo malé pódium. Na tomto pódiu bola usadená tzv. Svätá rodina a na vrchole bolo nejaké dievča. Bolo to večerné stretnutie. Diváci boli nadšení, aplaudovali, vyžarovalo z nich množstvo energie. Orchester svojou hrou rozohnil obecenstvo a potom vyšiel guru s veľkou korunou na hlave. Sedel som v orchestri na pódiu a kamarát na mňa kývol a hovorí: obzri sa za seba. Obzeral som sa a boli tam členovia tzv. Svätej rodiny. Matka, bratia a to dievča, ktoré bolo na vrchu pódia. A keď som na nich hľadel, tak som nedokázal slovami vyjadriť to, čo som videl. Ani teraz neviem, ako by som to presne opísal, ale oni nevyzerali celkom ako ľudia. Čo tým mienim? Boli to ľudia, ale bola tam nejaká moc, ktorá vyžarovala z nich, prechádzala nimi. Vtedy som nedokázal rozoznať, či tá moc bola dobrá alebo zlá, ale jednoducho bola tam a vydesilo ma to. Takže po tomto stretnutí opustil tú organizáciu a povedal si, že s takýmto bláznostvom už nechce mať nič dočinenia. Išiel do biznisu, ale príliš sa mu nedarilo. A potom sa mu dostala do rúk kniha. Povedzte niečo o tej knihe. Bolo to obdobie, kedy som bol úplne na dne na svojej životnej ceste, duchovne zablokovaný, hľadajúci niečo. V tom čase som mal 30 rokov a čítal som knihu Davida Hunta Explózia siekt.
Keď som ju pozeral, tak som tam našiel napríklad silovú metódu, ktorú som vtedy robil. Bolo tam vymenovaných množstvo duchovných vodcov, guru, prelistoval som to celé a na konci bola napísaná krátka modlitba. Sedel som sám v izbe, žiadny televízny kazateľ ma nepovzbudzoval, aby som prijal Ježiša ako svojho spasiteľa. Prečítal som tú modlitbu a povedal, pozri, neviem, či si ozajstný alebo nie, ale ak si, vojdi do môjho života. Chvíľu som takto čakal, obzeral som sa a samozrejme nič sa nestalo. Mám presne takúto istú skúsenosť a viete, čo som si vtedy myslel? Dobre, pre mňa to nefunguje. Možno pre niekoho iného áno, ale pre mňa nie. Čo sa dialo potom? Asi o mesiac na to som sa prebudil po naozaj veľmi strašnom sne. Tento sen mnou otriasol do najhlbšieho vnútra. Zobudil som sa na to, že kričím. A toto bol začiatok toho, ako ma Boh začal vyvádzať z kráľovstva temnoty, zo všetkých okultných vecí, v ktorých som bol namočený a viedol ma do inej dimenzie, do úplne inej duchovnej oblasti. A viete čo? Ako on, tak aj ja sme si mysleli, že Boh nás nepočul, pretože sme nič necítili, nič nevideli, nič nevnímali. Ale Boh počul jeho modlitbu. A úplne rovnako počul aj moju modlitbu. Duch Boží zalial moju izbu a ja som už nikdy, viete, nechápem ľudí, ktorí odídu od Boha. Ale viete, ja verím tomu, že ľudia, ktorí sa zaplietli s temnými silami a potom mali úžasný zážitok s Bohom, ktorý ich trvalo premenil, ako napríklad Saul z Tarzu, ktorý sa stal apoštolom Pavlom, tak títo ľudia dokážu nadprirodzene vnímať démonický svet a vedia, či niečo prichádza od démonov alebo od Boha. Máte aj vy takúto skúsenosť? Jednoznačne. Všetko, čo robím, všetok žurnalistický výskum, ktorý som urobil, všetko smeruje k jednému. Čo je za tým? Čo sa vlastne deje? Poviem jeden príklad. Niečo sa zjaví, čo tým mienim, napríklad pred 2 rokmi v Káhire sa čosi zjavilo nad koptickou cirkvou. Zjavili sa tam takéto svetelné postavy. Starosta mesta bol tým tak úžasnutý, že v tej časti mesta nechal vypnúť všetku elektrínu. Aj keď tam nemali žiadnu elektrínu, tak takéto svetelné bytosti sa zjavovali nad tou cirkvou a trvalo to 2 týždne. Tisíce ľudí sa hrnuli do tejto oblasti, aby videli, čo sa to tam deje. Ale nik nepodal svedectvo, že videl duchov. Ale čo to potom bolo? Všetci predpokladali, že to bola taká milá anomália. Ja si to nemyslím. Keď sa o chvíľu vrátime späť, tak by som chcel, aby L.A. hovoril o ľuďoch, ktorí boli unesení tzv. Lietajúcimi taniermi. A čo si myslí, že je za tým? Ale najviac udivujúce na tom je to, že vkladajú do ľudí implantáty. A on sa skutočne rozprával s lekárom, ktorý vyoperoval tieto implantáty. A zistil o nich naozaj neuveriteľné veci. Neodchádzajte. Je tu opäť Sidrot a L.A. Marzulli. L.A. Veľmi ma zaujímajú prípady ľudí, ktorí hovoria o tom, že boli unesení. Porozprávajte mi o lekárovi, ktorého sme už spomínali. Volá sa doktor Lear. Je chirurgom a ohľadom tých únosov bol veľmi skeptický. Povedzte mi o ňom niečo. Leara požiadal jeden jeho priateľ, aby sa išiel pozrieť na pacienta, ktorý tvrdil, že má pod kožou implantát alebo niečo také. Doktor Lear si najprv myslel, že to bude zadretá trieska alebo špona alebo niečo z detstva. Keď sa však dozvedel, že ten človek tvrdí, že bol unesený tzv. Votrelcami, kyslo sa zatváril a odišiel z izby. Nechcel mať s tým nič spoločné a ani sa mu nemožno čudovať. Ale napokon sa veľmi zdráhavo vrátil, lebo ho presvedčili, aby sa na to aspoň pozrel. Prezrel si rentgenové snímky a zdalo sa, že tam niečo je. Tak sa rozhodol, že to vyoperuje. K jeho nesmiernemu úžasu tam objavil veľmi malé kovové implantáty. Toto je filmová rekonštrukcia. Ale nad týmito implantátmi je niečo ako nejaký výlučok, membrána, ktorú keď chcel doktor prerezať skalpelom, nedalo sa to. Potom vzal pinzetu a vytrhol tú vec von. Odvtedy už vytiahol 16 takýchto vecí. Niekedy to vyjde von v 2-3 kusoch. Pritom zistil takúto vec. Keď tie veci vytiahnete a vložíte ich do Petriho misky s pacientovou krvou, pričom ich dáte od seba vo vzdialenosti 2-3 cm a vrátite sa o 1-2 dní, tak tie kúsky sa pokúšali spolu spojiť. Ako je to možné?
Tie kúsky vyžarujú vlny s určitou frekvenciou. A tvár tých vln sa podobá vlnám, ktoré používame v počítačoch ako riadiacu frekvenciu mikroprocesorov. My používame 3 GHz, ale oni vyžarujú 300 GHz, čo je 100-krát vyššia frekvencia. Vnútro tých vecí obsahuje uhlíkové nanotrubice, ktoré v prírode nenájdete. To, čo je vo vnútri tých vecí, vôbec nevieme, na čo to je. Keď som sa lekára spýtal na profesionálny názor na činnosť týchto vecí, tak nevrlo odpovedal. Mení to ľudské DNA a on tomu naozaj verí. Počuli ste to? Doslovne to chce zmeniť DNA človeka. Toto ďaleko presahuje všetko, čo viem o robotoch alebo akékoľvek science fiction, ktoré som vôbec kedy videl. Čo je zdroj týchto predmetov, podľa vášho názoru? Sú to naozaj lietajúce taniere? Môžete si zvoliť medzi dvomi alternatívami. Jedna je hypotéza mimozemských civilizácií, že sú to bytosti z nejakej hviezdy, ktoré prichádzajú k nám a sú nám nadradené. Ja to volám prichádzajúci veľký podvod alebo lož. Tvrdenie, že stvorili všetok život na Zemi, že geneticky manipulovali prvých ľudí, že začali našu civilizáciu a teraz sa vrátili späť, aby ľudstvo uviedli do obdobia pokoja, prosperity a poznania. Toto tvrdia zástancovia science fiction a New Age. Čo si myslíte vy? Verím, že sú to bytosti z iných dimenzií. Sú veľmi zlomyselné, prinášajú skazu, sú zlé a majú presný zámer. Vraciame sa k tomu, čo opisuje Biblia 6. kapitola knihy Genesis. Synovia Boží, hebrejský Benaj ha Elohim, padli anjeli, videli ľudské céry, niektoré si vzali, splodili potomkov hybridy, zvané Nefilím. Nie je zaujímavé, že Ježiš povedal, že pri jeho návrate to bude ako za dní Noáchových? Prečo nám dáva do pozornosti Noáchove dni? Kam nás tým navádza? Niečo sa tam muselo stať, čo sa nedialo počas celej histórie. Je to práve prítomnosť padlých anjelov, ktorí sa otvorene predvádzali na zemi. A verím, že sa blížime k týmto časom. Vy sa tomuto venujete a skúmate to. Myslím si, že nikdy nebolo na planéte Zem toľko nadprirodzených úkazov, koľkých sme svedkovia dnes. A väčšina ľudí nemá nejakú skúsenosť s tou dobrou alebo zlou stranou, s Božou alebo démonickou. Tým sami seba dostali do pozície, že ich čaká veľký pád. LA, ďalšia vec, ktorá ma veľmi zaujíma, je objavenie tzv. Biblických Tóra kódov. Môžete povedať niečo o tom, čo to je? Biblické kódy fungujú len v hebrejskej verzii Starého zákona. Je to kódovacia metóda, kedy vyberiete každé XT písmeno z textu a vznikne slovo. Napríklad každé 50. písmeno z knihy Genesis vytvorí slovo Tóra. Mal som tu človeka, ktorý sa zaoberal biblickými kódmi, tak som mu povedal, ukážte mi, kde je tam moje meno. A bol som šokovaný. Uveríte, že našli nielen moje meno, ale aj meno programu, to je nadprirodzené, ale našli tam aj meno mojej ženy, aj jej stredné meno. Okrem krstného mena a priezviska má ešte jedno stredné meno a nik okrem jej mamy ani netuší, že má takéto meno. Je udivujúce, že toto objavili v biblických kódoch. Už nie som skeptický na tieto veci. Nedávno objavili v biblických kódoch aj meno prezidenta Obamu. Kde ho našli? Ezechiel 38. kapitola. Tam Ezechiel 38. Slávna predpoveď o napadnutí Izraela Iránom, Ruskom a Arabmi. Áno, to je moja obľúbená téma. A aby ste to našli, nepotrebujete ani počítač. Choďte do knihy Ezechiel 38 a nájdete tam meno Obama. V tej pasáži, ktorá pojednáva o udalostiach, čo sa práve teraz okolo nás dejú, tak môžeme nájsť meno Obama? Divné, že? Áno, je to naozaj veľmi divné. Obama je teraz prezidentom a my vidíme, čo sa deje v národoch, o ktorých prorok píše. Na tomto proroctve 2600 rokov ležal prach a odrazu v našej dobe vidíme, ako boli Izraelci zhromaždení zo všetkých 4 končín zeme. Ako znovu obnovili ich starobilý židovský štát a môžeme povedať, že žijú v bezpečí. Viete, čo je zaujímavé? Tieto biblické kódy dokonca predpovedali budúcnosť a ukázalo sa to pravdivé. Povieme si o tom, keď sa vrátime späť. Neodchádzajte. Je tu opäť Sid Roth a L.A. Marzulli. Rozprávali sme sa o fascinujúcej téme biblických kódov. Ale čo keby sme zobrali inú rozsiahlu knihu, napríklad Vojna a mier, a rovnako by sme pomocou biblických kódov hľadali nejaké predpovede? Ako by to dopadlo? Nefunguje to. Jednoducho a jasne, v iných knihách to nefunguje.
Ale v Biblii sa našli takéto predpovede budúcich udalostí. Povedzte nám o Icakovi Rabínovi, bývalom premiérovi Izraela. Za života Icaka Rabína skúmali o ňom biblické kódy a na jednom mieste blízko seba našli toto. Icak Rabín, atentátnik ho zabije. Toto našli ešte pred atentátom. Tak toto je naozaj veľmi konkrétne, ale ešte to má pokračovanie. Niekto to zistil a išiel za izraelskými predstaviteľmi, ale nevenovali mu žiadnu pozornosť. Čo hovoríte na to, keď Biblia opisuje, ako v posledných časoch budú zvláštne znamenia na oblohe? Existujú pozorovania telies okolo Slnka a zdá sa, že NASA upravuje snímky zo svojich SOHO satelitov. Upravuje znamená to, že ich vymaže po tom, čo ich preskúma. Prečo? Dobrá otázka, neviem prečo. A teraz niečo o mesiaci. Keď si na YouTube pozrieme zábery ľudí, ktorí pozorovali mesiac a robili z toho záznam, nehovorím o profesionálnych astronómoch, obyčajní ľudia, ktorí pozorovali mesiac a videli, že sa správa nie tak, ako by sa mal, nejak divne. Keby o tom hovoril jeden človek, kto vie, čo videl, ale prichádzajú o tom správy z celého sveta. Tak sme to s mojím priateľom Richardom Schammom začali skúmať. Objavili sme pritom štúdiu talianskeho vedca Lorenza Joria, ktorú nazval excentricita alebo výstrednosť lunárneho povrchu. Myslí si, že do našej slnečnej sústavy prichádza nejaké veľké teleso, ktoré môže spôsobovať nepravidelnosť pohybu mesiaca. Viem, že o tejto udalosti aj o dátume hovorí biblický kód. Povedzte o tom. Keď sa toto všetko dialo, tak môj priateľ sa obrátil na rabínov, aby sa pozreli do biblických kódov. Našli toto. Na mesiaci budú pozorované zmeny. A k tomu dátum 2011. Anomálie mesačného povrchu budú pozorované v roku 2011. Takže biblické kódy hovorili o anomáliách, ktoré sme práve skúmali. To bolo fascinujúce. LA má vysvetlenie pre znamenie Šalmy 666, o ktorom som nikdy nepočul a ktoré pre mňa znie rozumne. Myslím, že to, čo hovorí, má základ v histórii. Poviete o tom? Veľmi rád, ďakujem za možnosť. Ježiš v Matúšovom evanjeliu hovorí, ako bolo za dní Noacha, tak bude pri mojom druhom príchode. Už sme o tom hovorili. Čo bolo vtedy unikátne? Prítomnosť padlých anjelov na zemi. Ale je tam viacej vecí, ktoré sme doteraz prehliadali. Jednou z nich je dĺžka ľudského života. Hovorí sa tam o 500, 700, 900 rokoch. A ja verím, že to nie je obrazný počet, že skutočne žili tak dlho. Myslíte na to a preskočme do knihy Zjavenia. Skoro všetci poznajú tie slová, že bez znamenia šelmy nebude môcť nikto predávať ani kupovať. Ale čítame aj to, že ktokoľvek bude mať to znamenie, nech už to je čokoľvek, bolestivé vredy sa mu vyhodia po celom tele. A tiež je v knihe Zjavenia napísané, že každý, kto príjme znamenie šelmy, tak hneď na to bude hodený do ohnivého jazera. Bez milosti, bez zľutovania. Máš značku, bum, do ohnivého jazera. Nepovedal som to ja. To sú Ježišove slová z knihy Zjavenia. A ďalej tam čítame niečo, čo nemusí mať nevyhnutne súvis so znamením šelmy. Ale je tam napísané, v tých dňoch znamenia, budú muži a ženy vyhľadávať smrť, ale nenájdu ju. Ako by toto mohlo platiť? Keď som v rukách držal ten čip od doktora Leara, tak som sa spýtal, čo táto vec robí. Mení to DNA. Verím, že to dosiahnu týmto spôsobom. Toto je čip, ktorý bol odstránený z ľudí, ktorí tvrdia, že boli unesení lietajúcimi taniermi. A nezistil ten lekár, že tým ľuďom trochu preskočilo? Absolútne nie. Môžem povedať, že vyše 90% ľudí, ktorí majú takúto skúsenosť, netúžia po žiadnej publicite, naopak skrývajú to. Chcú len jedno, dostať tú vec von. Prečo Spojené štáty nechcú zverejniť všetky informácie o UFO, tak ako to robia iné štáty? Je pravda, že iné národy ako Grécko, Anglia, Francúzsko, Belgia, Nemecko, Japonsko, Mexiko a Brazília už uvoľnili to, čo bolo kedysi považované za prísne tajné dokumenty. My to nerobíme a myslím, že z jednoduchého dôvodu. Obávame sa náboženských nepokojov. Čo keby si ľudia zrazu začali myslieť, že možno, že Boh, v ktorého verili, neexistuje. A toto je presne zámer toho, čo nazývam veľký podvod pripravovaný tisíce rokov. Vráťme sa k tej veci, čo mení DNA. Prečo by to niekto chcel mať v sebe? Predstavte si takýto scenár. Na Strednom východe sa rozbieha vojna a my vidíme jadrový holokaust. To je len predstava.
Takže vidíme, ako vybuchujú jadrové bomby na Blízkom východe, možno, že aj v našej krajine, a zrazu sa nad celou planétou začnú objavovať 2 kilometre široké lietajúce taniere. Ako nás to ovplyvní? Prinesú dve veci. Voľný zdroj energie a prídu s mikročipom. A teraz sa dostávame k tomu, čo hovorí Biblia v Matúšovi 24. Prídu s týmto implantátom, ktorý keď príjmete, tak vás vovedie ako svojho člena do nového svetového poriadku. Keď potom prejdete skenerom, tak tam nebudú uložené len vaše lekárske záznamy. Zároveň to zmení a poruší vašu DNA. O to hlavne pôjde. Takže vás nalákajú na dlhší život. Čo by ste povedali na návrh, že budete žiť 500 rokov bez choroby? Kto by to odmietol? Veď práve. Len tí, čo poznajú Pána. Len tí. Potom je jasné, prečo sa stanú nepriateľmi sveta. Budeme vyzerať ako neandertálci. Ako môžete veriť takému mýtu o židokresťanskom bohu? Vezmite si radšej ten čip a žite 500 rokov bez choroby. Na tom nie je nič zlé. Keď som tú vec držal v dlani, toto mi behalo hlavou. Len takéto niečo spĺňa všetky kritéria, o ktorých sme hovorili a ktoré sú opísané v knihe Zjavenia. A čo sa týka načasovania týchto udalostí, nie je to zaujímavé, že keď sa podľa tohto scenára pozrieme na to, čo sa teraz deje vo svete, ako sa národy pripravujú bojovať proti Izraelu, a tajný biblický kód pred 1000 ročiami napísal meno Obama, tak to ukazuje na to, ako blízko sme času, keď sa Mesiáš vráti na zem. Povedzte mi o vízii, ktorú ste mali o vytrhnutí cirkvi, pretože v tomto všetkom existuje požehnaná nádej. Nejakým spôsobom som to nevyhľadával. Jednoducho som sa chystal ísť do sprchy. Nepostil som sa ani nemodlil, len som sa chcel ísť osprchovať. Či sa mi to stalo v tele alebo mimo tela, neviem, ako apoštol Pavol. Všetko, čo viem, že som bol vytrhnutý hore do nebeských oblastí. Bol som tam asi 3 sekundy. Raz, 2, 3, bum a už som bol späť. Prvá sekunda. Obzerám sa a vidím, že nie sme natlačení ako sardinky jeden na druhého. Vzdialenosť medzi ľuďmi je 8-10 metrov a všetci hladíme jedným smerom. To je prvá sekunda. Druhá sekunda. Bolo tam sveté úctivé ticho, ktoré preniklo celú scénu. Počuli by ste padnúť špendlík. Nik sa nepýtal, kde to sme. Nik. Všetci presne vedeli, čo sa deje. Tá scéna sa ťažko opisuje. Najlepšie sa mi to opisuje ako posvetné úctivé ticho. Neuveriteľné ticho. Tretia sekunda. K môjmu obrovskému úžasu si uvedomujem, že moja telesná hriešna prírodzenosť, všetky tie drobné špinavé veci, ktoré vyskakujú v našej povahe, zjavujú sa a pohlcujú nás. Náš hnev, zahorknutosť a iné. Všetko bolo preč. A bol som slobodný. A po 3 sekundách, bum, bol som späť a plakal som. Niečo vám poviem. Toto sa mi ešte nikdy predtým nestalo. Ale pár dní pred týmto rozhovorom som sa prebral. Prebudil som sa zo sna. A toto sú slová, ktoré som hovoril v tom sne. Ježiš príde skoro. Ježiš, povedal som to 3-krát. Ježiš príde skoro. Hovorím vám to. Ježiš príde skoro. Ste pripravení?